Miška, o tebe je známe, že miluješ cestovanie. Dostala sa k tejto záľube aj vďaka modelingu? Určite áno, modeling mi umožnil cestovať na krásne miesta. Úplne zhodou náhod, aj ja som sa včera vrátila z dovolenky z Turks and Caicos a vlastne tam bolo jedno z mojich takých veľkých fotení pre taký americký obchodný dom Macy's. Bolo to asi 6 rokov dozadu, takže som tam bola prvýkrát a teraz druhýkrát a bolo to nádherné ako vždy. Prezvadíš nám aj, s kým si bola na tejto dovolenke? Bola som s mojim partnerom. Boli sme iba na taký predĺžený víkend na Veľkú noc, pretože sme obidva časovo veľmi zanepráznení. A moc sme si to užili, musím povedať. Ako dlho ste spolu, keď nám môžeš prezradiť? Sme spolu tak ako pol roka, 6 mesiacov. A povieš čitateľkám Feminity, ako ste sa zoznámili, to každého zaujíma určite. No, zoznámili sme sa na večeri, ale priviedol nás k sebe tak šport a ja som, musím povedať, že som ukradla boxing, máme rovnakého boxingového trénera v Amerike, tak mi prenechal svoju hodinu, takže nás k sebe priviedol šport a veľa športujeme aj spolu, musím tiež povedať. Je vidno aj na tvojom Instagrame, že veľmi veľa športuješ, sa venuješ rôznym činnostiam. Aké aktivity máš najradšej, čo sa týka športu? No, ja som sa teraz prihlásila ponovom, aby som sa stala inštruktorkou SoulCycle. Je to niečo ako spinning. A veľmi rada by som to podstúpila. Bohužiaľ nemôžem ísť teraz na tie ďalšie výbery, pretože budem tu na Slovensku robiť castingy Schwarzkopf-Elite modelu 2016. Ale na ten ďalší by som veľmi rada išla. Potom ďalej robím SLT, to založené na Pilates, robím jogu, behám a 10.4. náš posledný casting by som chcela odbehnúť Demim Bratislava. Ty si ambasadorkou Schwarzkopf-Elite model look. Čo by si tak odporúčila dievčatám, ktoré sa chcú prihlásiť? Aby to určite skúsili, ja som tiež nikdy nevedela, že za mňa bude modelka a nemala som to nejak tak v pláne. Takže tiež som prišla náhodou niekde a sa to stalo. Takže že dievčatá, ktoré práve tie, ktoré si myslí, že za mňa v živote nikdy nemôže byť modelka, tak práve možno tie sú tie dievčatá, ktoré my hľadáme. Takže určite nech sa prídu ukázať a už potom je na Sašovi a našom odbornom týme na to, aby posúdili, či to dievča má psychický aj fyzický na to vzhľadovo, takže určite nech prídu. Ďakujeme pekne. Není za čo.